Exkluzívna dlažba Spark je charakteristická imitáciou prírodného kameňa. Táto séria sa vyrába v Taliansku vo fabrike Energiker v 4 farebných odtieňoch. Dlažby a obklady sa vyrábajú v rektifikovaných rozmeroch v 2 povrchových úpravách, matnej a leštenej. Pokiaľ ide o formátovú rôznorodosť, táto séria začína už pri rozmere 30x60, ktorý je vhodný do menších miestností, alebo ako obklad na stenu a končí až pri veľkoformáte 120x280. Medzi najpredávanejšie rozmery stále patrí štvorcový formát 60x60 či obdĺžnikový rozmer 60x120, ktoré patria medzi skladové položky a sú odprezentované aj na stojane. Dlažba je vyrobená z gresu a teda má mrazovzdorné vlastnosti. Možno ju preto použiť nielen v interiéri, ale aj v exteriéri. V rozmeroch 60x60, 80x80 a 60x120 sa vyrábajú aj dlažby v 2 cm hrúbke a zvýšeným protišmikom, ktorá sa používa ako terasová dlažba v exteriéri. Pokládku uľahčujú originálne soklové lišty, vďaka čomu sa zákazník nemusí trápiť s rezaním vlastných soklov z dlaždic. Sériu Spark navyše doplňajú klasické mozaikové obklady v rozmere 30x30, ktoré sa skladajú z 36 malých kúskov alebo moderné hexagónové mozaiky vo formáte 26x30. Okrem použitia Sparku ako vnútornej či vonkajšej dlažby, možno jednotlivé dlaždice použiť aj ako obklad do kuchyne zálinku, do obývačky za televíziu alebo ako obklad do kúpeľne.